Počkaj, čo robíš? Ja neviem, prepáč. Nemal by si riešiť veci takto fyzicky, Tomáš. Prepáč, ja neviem, čo to do mňa vošlo. No, máme predsa každý svojho partnera, nie? Áno, to máš pravdu. Nepotrebujeme si začínať s niekým iným. No, to by asi nebolo správne. Takže? Takže čo? No, čo s tým chceme robiť? Neviem. Asi nič. Alebo si myslíš, že predsa len niečo? Tak neviem, asi nič? Nič. No dobre, ale ako si to potom predstavuješ? Asi sa budeme musieť prestať stretávať. Ahojte. Ak sa vám video páčilo, tak kliknite na odber sem. A ak chcete vidieť viac videí, tak kliknite tam.